Partneri relácie Castrol, Molpír, JBL, Topspol a Slovakia Ring. Túto reláciu vám prináša nová Kia Niro. Autosalón vám prináša Škoda Superb Sportline. Vítajte v autosalóne. Dnes ho naštartujeme Oplom Zafira, potom si predstavíme hybridný Hyundai Ioniq a Braňo Staroň jazdil s hybridným BMW. Dobre sa bavte. Františkovmu rybníku, ktorý je nedaleko Břeclavi, takmer na hraniciach s Rakúskom, chodí veľa rybárov, majú tu svoj raj. A mnohí z nich na tú svoju výbavu potrebujú veľké auto. S obdivom sa pozerali na tento model, pretože Zafira je niečo, čo by sa im hodilo. Vynovenú Zafiru sme prvýkrát videli tohto roku v Paríži na autosalóne. Dnes už ju máme aj na našich cestách. Ako sa zmenila? V prvom rade už to nie je Tourer, už je len názov Zafira. V druhom rade zabudnite na tie veľké bumerangové svetlá, predné reflektory. Tie dostali teraz úplne iný tvar, sú kvalitné, veľmi dobré a výrazný poznávací znak to je táto stredná lišta pochromovaná, ktorá ako keby prechádzala až do denného svietenia. Zároveň registrujeme aj iný tvar predného nárazníka. A čo si Zafira zachovala? Predovšetkým priestor a flexibilitu, ktorou ohromila už v tej svojej prvej generácii v roku 1999. Jednou z primárnych úloh vozidiel MPV je dopraviť posádku pohodlne na dlhšie vzdialenosti. Takéto sedadlá to zaručujú. Nový trend v usporiadaní interiéru určila aktuálna generácia modelu Astra. No a teraz už stačí len dodržať rukopis aj v ďalších modeloch. Ak sa niekto rozhodne pre Zafiru, tak väčšinou pre 7-miestnú verziu. V tom prípade tretí rad sedadiel je ponorený do podlahy batožinového priestoru a batožinový priestor má vtedy 710 litrov. Ak máte k dispozícii 5-miestnú verziu, tak potom ešte miesto tých sedadiel je ďalší veľký odkladací priestor. Tri samostatné sedadlá v druhom rade sú posúvateľné, naklápateľné a stredné sedadlo sa dá sklopiť a spraviť z neho luxusná opierka. Vtedy vlastne tu zostanú len dve kreslá. Na zadné sedadlá Zafiry sa v druhom rade skutočne zmestia traja cestujúci. A ešte tu majú aj dosť odkladacích priečinkov. Veľké zmeny sa udiali tu, v interiéri. Ako nám naši českí kamaráti z Opla povedali, zmizli všetky čudlíky, ktoré tu predtým otravovali. Dnes sú tu čisté línie a je tu len pár ovládačov, presne tých, ktoré potrebujete. Ak si chcete v tomto priestore užiť viac svetla a slnka, za príplatok tu máte jedno dobré zariadenie. Ďalšou modernou telekomunikačnou vychytávkou je systém OnStar, ale k tomu sa ešte dostaneme. V zornom poli má vodič dva klasické kruhové prístroje. Medzi nimi si môže pozrieť ďalšie údaje, ktoré by počas jazdy mohol využiť. Už sme v minulosti spomínali, že Opel je jediný automobilový výrobca v Nemecku, ktorý má sedadlá certifikované tamojším združením ortopédov. A za zmienku stojí aj sofistikovaný priečinok medzi sedadlami. V poslednom roku minulého tisícročia prišla na verejnosť prvá verzia Zafiry. Predali jej viac ako 2,7 milióna exemplárov. Je jasné, že odvtedy sa generačne zmenila. Stále však má dosť fanúšikov, nielen tých verných od začiatku, ale aj nových adeptov. Opel má momentálne k dispozícii niekoľko veľmi dobrých motorov.
Napríklad tu pod kapotou je benzínová 1.6 s turbom a maximum 200 koní. Výborný motor. Komu by náhodou benzínový motor nevyhovoval, k dispozícii sú aj turbodízle, ale aj motory na LPG, teda skvapalnený ropný plyn a CNG, čo je stlačený zemný plyn. Niet iného automobilu tejto kategórie, ktorý by mal takúto širokú ponuku agregátov. Tu je jasný dôkaz, aký má vodič perfektný výhľad z kabíny. 200-koňové stádo, ktoré sme mali pod kapotou tejto Zafiry, odvádzalo dobrú robotu. Výrobcom udávanú maximálku 220 km za hodinu sme si síce nemali kde vyskúšať, ale užili sme si dynamickú jazdu v rámci našich limitov. A nepochybujeme o tom, že aj vo vyšších rýchlostiach dokáže nová Zafira vodičovi, ale aj celej posádke spraviť radosť. Doslova pár dní chýba od oficiálnej svetovej výstavnej premiéry nového Mini Countryman. Bude to 18. novembra na autosalóne v Los Angeles. Na náš kontinent zavíta táto novinka na budúci rok vo februári. Už dnes však vieme o nej základné údaje. V prvom rade, Countryman narástol, je z neho najväčšie mini, aké sa doteraz dostalo do výroby. V porovnaní s predchodcom je o 20 cm dlhšie, o 3 širšie a rázvor mu narástol o 7,5 cm. Takže tu máme krásavca s prepravnou kapacitou pre 5 cestujúcich. Batožinový priestor má až 430 litrov. Kto sa chce s týmto štýlovým bombónikom preháňať aj v teréne, môže si zvoliť verziu All 4. Tá je kompatibilná a k dispozícii ku ktorémukoľvek zo 4 pohonných jednotiek určených pre toto vozidlo. Countryman má na výber dva benzínové, dva dízlové motory a novinkou je plug-in hybrid. Mám dojem, že automobilka, ktorá dnes nemá vo svojom výrobnom programe hybrid, akoby ani nehrala prvú ligu. Do tejto elitnej spoločnosti sa pochopiteľne hlási aj Hyundai. Ale kým si pozrieme tohto krasavca podrobnejšie, vrátime sa o pár dní späť do Nitry, pretože tam sme sa s touto značkou stretli v úplne iných súvislostiach. V jej expozícii sme videli celé modelové portfólio aj s Ionikom, ale jeden dôležitý model bol v Nitre na inom mieste. VX1 je možno najhodnotnejší model značky Hyundai z hľadiska toho skutočného prínosu pre slovenské rodiny a prvé auto, na ktorom sa väčšina novorodencov na Slovensku môže odviesť. Model iX1 mal svetovú premiéru pred 2 rokmi v Trenčianskej nemocnici. Dnes sa už na takýchto štýlových a praktických vozíkoch od Hyundaia vozia bábetká v 9 slovenských mestách. Väčšinou ich vymenili za klasické nákupné vozíky z hypermarketov, ktoré boli vystlané perinkami. Dizajn a funkčnosť ocenia hlavne mamičky a sestričky na novorodeneckých oddeleniach. A slovenský importér touto akciou zbiera body a sympatie. A mnohým sa zdajú takto investované peniaze do marketingu značky rozumnejšie, ako ich míňanie niekde do futbalu. Tak a už sme späť pri Ioniku. Pri jednom z trojčiek. Áno, pretože Ioniky sú tri. Rozlišujú sa podľa druhu pohonu. Bude to hybrid, plug-in hybrid alebo čisto elektrický automobil. Začíname hybridom. Ako spoznáte Ioniq na ceste? V prvom rade tieto línie sú veľmi pohľadné a oko vám na ne padne. V druhom rade je tu typická 6-uholníková predná maska. A v treťom rade, ak chcete zistiť, či to je hybrid, tak tu máme modrý pásik a modré znaky aj na bokoch karosérie. Pri pohľade zozadu vás usmerní nápis na zadnom čele, ale aj modrá lišta na difúzore. Tento hybrid spozná každý. Kufor má základný objem 443 litrov, čo je na túto triedu automobilov priemerná hodnota. Pod spodnou priečkou má ďalší odkladací priestor, kde je dofukovacia sada na pneumatiky a možnosť uložiť si dajaké drobnosti. Batérie poháňajúce elektromotor sú uložené pod zadným sedadlom, takže kufor vlastne tu nemá žiadne obmedzenie. Zadná nákladová hrana sa mi zdá trochu vysoká, ale je to zasa daň tomu, aby bola karoséria dostatočne tuhá. Vyhrievanie zadných sedadiel ešte nebýva tradičným doplnkom v tejto kategórii automobilov. V tomto ročnom období už poteší. Rázvor osy kolies 2700 mm zabezpečuje, že aj tu vzadu je dosť miesta na kolena, aj pre dospelého človeka.
Športové línie tejto karosérie so zvažujúcou sa strechou trochu limitujú výšku toho, čo sedí na zadných sedadlách. Ale priemerná postava tu má dosť miesta a basketbalista, ten si sadne dopredu. Aj tu v interiéri vám modré lemovanie pripomenie, že sedíte v hybridnom automobile. Priestoru je tu dosť, naozaj aj pre toho basketbalistu. Osobne sa mi veľmi páči tento volant. Dobre tvarovaný, taký akurát do ruky. 8-palcový displej vám ukáže všetky informácie, ktoré potrebujete. To znamená nielen rádio, nielen navigáciu, ale trebárs aj tok energie, ktorý býva zaujímavý pri hybride, ale len graficky, pretože on ten systém si to prepína automaticky a neviete ho vyurčiť. A tak, ako som nedávno v Kia Niro chválil dvojspojkovú automatickú prevodovku, to isté musím povedať aj v tomto prípade. Napokon je tá istá. Hyundai Ioniq a ekológia, to nie je len podľa pohonu, v tomto prípade hybridného. Aj v interiéri sa ochrancovia životného prostredia potešia, veď je tu množstvo dielov z recyklovaného a ekologického materiálu. Či už sú to vnútorné obklady dverí z recyklovaného plastu, drevených pilín a vulkanického kmeňa, alebo časti stropného čalúnenia s plastom získaným extrahovaním cukrovej trstiny. Nedávno ste v našej relácii videli hybridnú Kia Niro. A Ioniq je jej bratranec. Takže v podstate tá pohonná jednotka, alebo tie pohonné jednotky sú rovnaké. Benzínová 1.6 s maximum 77 kW, elektromotor s maximum 32 kW a spolu to dáva po starom 141 koní. A výhoda tá je samozrejmá. Už hneď od rozbehu zaberá elektromotor naplno. Benzínová 1.6 s priamým vstrekovaním paliva je novinka, skonštruovaná špeciálne ako súčasť hybridného alebo plug-in hybridného pohonu. Dokonale je zohraná so 6-stupňovým dvojspojkovým automatom. Výsledkom tejto symbiózy je dynamika v tejto kategórii až nezvyčajná. No a na jej zvládnutie dali konštruktéri Ioniqu taký podvozok vrátane viacprovkovej zadnej nápravy, ktorý ho takmer v každom prípade udrží v medziach bezpečnej jazdy. Tak to bol Ioniq, automobil nižšej strednej triedy, hybrid, s cenou, ktorá ani veľmi nebolí. Ale Braňo Staroň, ten si vyskúšal inú kategóriu. Hybridov pribúda a aby sa aj bohatí ľudia mohli cítiť ekologicky, tak pribúda aj luxusných hybridov. A skutočne ide hlavne o ten pocit, pretože toto je BMW radu 7 plug-in hybrid a jeho cena je 5-násobná oproti bežnému konvenčnému hybridu inej značky. Rozhodne, ale toto auto nie je 5-krát lepšie ako iný hybrid. Dnešné modely BMW sa výrazne na seba podobajú, keď hlavne hovoríme o trojke, peťke alebo sedmičke. A identifikovať ich viete hlavne podľa veľkosti. Ale toto auto si rozhodne nepomýlite, pretože je to najväčšie BMW, je to sedmička, dokonca ešte predĺžená, čiže longová verzia. To je vlastne prvý plug-in hybrid sedmičkového radu. A spoznáte to podľa toho, že na ľavom prednom nárazníku sú dvierka na zástrčku, podľa typickej ladvinky BMW, ktorá v tomto prípade využíva aj modré mriežky a podľa nápisu na C-stĺpiku e-drive. Elektrické otváranie batožinového priestoru s podkopnutím je absolútny štandard už v tejto triede. Máme k dispozícii 420-litrový batožinový priestor. Nie je to žiadne ohromujúce číslo, ale pobaliť sa na dovolenku určite dá. Sedmičkový plug-in hybrid má batérie umiestnené v kufri. Tým pádom tento batožinový priestor je oproti klasickej sedmičke o 95 litrov menší. A v tomto sichravom jesenom počasí nás to vyložene volá sadnúť si do tejto útulnej a obrovskej obývačky. Tu
obývačku som nespomenul náhodou, pretože naozaj sa tu dá cítiť ako v jednej veľkej obývačke, ale aj preto, že hodnota tohto auta, cena, za ktorú sa dá kúpiť, sa vyrovná cene dvojizbového bytu v Bratislave. Alebo sa tu môžete cítiť ako v lietadle vo first alebo business class, pretože tie možnosti úpravy sedadiel a pohodlia sú tu takmer nekonečné. Komfort sedenia na zadných sedadlách si viete urobiť presne podľa vašich predstav aj vďaka tomuto dotykovému tabletu. Či viete dať dole všetky záclonky, prípadne masáž sedadiel. Môžete si dať masáž v tomto aute, ramien, chrbta, drieku. Prípadne, keď sa vám nechce zohýňať ku klimatizácii, tak aj tú klimatizáciu si viete nastaviť cez dotykové rozhranie. Ak máte šoféra, viete ešte aj zistiť, ako jazdil, informácie o jazde. Ďalšie možnosti nastavenia zo zadného sedadla poskytuje tento diaľkový ovládač a tieto tabletotelevízory, kde si viete zo zadného sedadla nastaviť už aj charakter vozidla. Keďže je to poloelektrické auto, tak aj lôžková úprava sa tu deje pomocou elektriky. Dnešný deň bol vyčerpávajúci a narobil som sa dosť, takže idem si ja oddychnúť. A takisto nemôžeme úplne dozrievať majiteľa, ktorý dá už takéto nekresťanské peniaze za toto auto, že mu ide len o spotrebu. A tá spotreba je tu naozaj veľmi priaznivá, aj keď nie je taká, ako udáva výrobca, ktorý hovorí o 2,1 litrovej spotrebe benzínu na 100 km, čo je absolútna utopia. K tomu mohli dojsť len niekde na nejakej kalkulačke, ale nie v reálnej prevádzke. Ale aj tak, pri normálnej pokojnej jazde sa dá s týmto takmer dvojtonovým autom jazdiť za 6 litrov benzínu na 100 km, čo je úžasná hodnota. A vďačí tomu toto auto kombinácii pohonu, ktorý je použitý, a to je benzínový štvorvalec 2-liter s dvojitým turbom s výkonom 190 kW a k tomu elektromotor s výkonom 83 kW. Spolu dáva táto sústava dokopy 240 kW, čo je 326 koní. A obdivodný krútiaci moment, keď zoberieme, že benzínový motor má krútiaci moment 400 Nm, ten elektromotor 250, takže skutočne toto auto dokáže zrýchliť z 0 na 100 km rýchlosť za 5,3 sekundy. Tento plug-in hybrid takisto si viete sami nastavovať, ako chcete jazdiť, či ekologicky, alebo či chcete jazdiť len na benzínový motor. Pomocou tlačítka e-drive si viete voliť, či chcete auto e-drive, vtedy všetko riadi počítač, dobíjanie batérií, spotrebu a výkon benzínového motoru. Alebo môžete ísť čisto na max e-drive, to je môžete ísť čisto na elektrický pohon. Toto dokáže s plne nabitými batériami prekonať, že vraj až 40 km na čisto elektrický pohon a až do rýchlosti 120 km za hodinu. Alebo je tu ďalšia možnosť, a tá sa volá battery control, a vtedy si vy určíte, ako chcete mať veľmi nabitú batériu, a benzínový motor túto batériu dobíja. A samozrejme, pri všetkých týchto modoch môžete si ešte určiť charakter vozidla, šport, komfort alebo eko. Samozrejme, toto je najluxusnejšie BMW 7-čková rada, čiže všetkých jazdných asistentov, akých dnes poznáme, tak toto auto využíva. Tú autonómnu jazdu má zvládnutú perfektne. Bohužiaľ, legislatíva ešte nie je, ale skutočne bez rúk, bez nôh vie toto auto jazdiť. Čiže nedržím sa volantu, nastavím si dištančný tempomat a to auto to zvláda podľa výrobcu až do rýchlosti 210 km za hodinu. To sme nevyskúšali, to sa o seba bojím. Naozaj jazdí fantasticky toto auto, ale trošku som mal z neho stres, pretože rozpráva, ukazuje, stále vás na niečo upozorňuje. Možno vzadu na sedadle sa naozaj sedí skvele a buď si človek zoberie týždeň na to, aby sa naučil s týmto autom jazdiť, čo všetko dokáže, alebo potrebuje šoféra. Na minulú súťaž ste mali napísať, že predchádzajúca generácia Optimy nemala karosériu kombi, takže B bolo správne. Ceny dnes získavajú Lucia Homolová, Luboš Tomat, Mária Kubincová, Ondrej Čiev, Ľubomír Halaj a Branislav Zorkoci. Za odpoveď na dnešnú otázku môžete získať 4 litre motorového oleja Castrol.
ročné predplatné magazínu Auto, Motor a Šport. Sadu autokozmetiky Turtle Wax Green Line. Poukaz na kurz v Centre bezpečnej jazdy spolu s výukovým DVD. A bezdrôtové Bluetooth mini slúchadlá JBL so skvelým zvukom. Napíšte nám, či má Hyundai Ioniq 3 druhy pohonu. Odpovedajte SMS-kou na skrátené číslo 7507. Ak ste sa rozhodli, že áno, napíšte kľúčové slovo AS po ňom medzeru písmeno A a potom po ďalšej medzere vaše kontaktné údaje. Ak si myslíte, že nie, napíšte po slove AS a medzere písmeno B, potom vaše kontaktné údaje. Mercedes-Benz ako luxusná limuzína? Prečo nie? No a Mercedes ako robotník? Zriedkavo, ale predsa. V 70. rokoch minulého storočia tu bol napríklad pick-up postavený na báze modelu 220D. Vyrábala ho najskôr externá karosáreň, neskôr aj samotná automobilka Mercedes-Benz vo svojom argentínskom závode. Potom dlho, dlho nič, až teraz robotník s hviezdou reinkarnoval, ale veľkolepo. Bolo to v Štokholme a Mercedes-Benz predstavil hneď dva koncepty s označením X-Class. Ten divokejší, svalnatejší, nazvaný Powerful Adventurer. Koncept je vysoký 190 cm a stojí na 35-palcových drapákoch. Auto ako stvorené pre dobrodružstvo. Čo bude mať pod kapotou? Ešte nie je nič isté, ale mal by to byť vznetový 6-valec, čo iné by sa sem hodilo. Samozrejme, vozidlo má rebrinový rám, pohon 4MATIC, redukčnú prevodovku a uzávierky centrálneho aj zadného diferenciálu. Potlesk sa však ušiel aj druhej, trochu civilnejšej variácii s názvom Stylish Explorer. Má síce iba 22 kolesá, ale sila a štýl zostávajú. Hneď si teda povedzme, že s prototypov sa na budúci rok stanú sériové modely, označenie X by im malo zostať. Pick-up s hviezdou by mal uviesť 1100 kg, utiahnuť 3,5 tony. Zdajú sa vám tieto údaje o užitočnosti povedomé? Áno, ide v podstate o prezlečený Nissan Navara, ale v sakramentsky šarmantnom odeve. Napokon spolupráca Mercedesu s alianciou Renault-Nissan trvá už dlhšie. Cool. Tak to je na dnes všetko. Ďakujem za pozornosť. Ešte vám pripomínam, nezabudnite súťažiť a o týždeň si zajazdíme na novom Citroene C3. Dovidenia. Partneri relácie Castrol, Molpir, JBL, Topspol a Slovakia Ring. Túto reláciu vám priniesla nová Kia Niro. Autosalón vám priniesla Škoda Superb Sportline.